You make me holler at the moon. Girl, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Hľadala som ťa. Ahoj. Potrebujem tvoju knihu z hrôzopisu. Svoju mám... Nemám ju tu. Môžeš sa pozrieť? Áno, ale už meškám na... Tam, kde meškám, vieš? Čo to vošlo do Juicea? Aj vám sa zdá, že je v poslednej dobe čudný? Juice? Áno, asi je to hlúposť, ale minule... Čau, Juice. Takže bol v katakombách pod školou s operetou. S tou sliskou. To sa na neho nepodobá. Potrebuješ dôkaz. Jeho skrinka. Zakázal mi pozrieť sa do nej, ale spektrum nezastaví. Čo tam vidíš? Vyzerá to ako nejaká kytica s venovaním pre moje zvieratko. To je vrchol! Kam chceš ísť? Idem operete vysvetliť situáciu. Chcem, aby o tom všetci vedeli. Opereta mi chce ukradnúť môjho chlapa. My sa poznáme. Ruky preč od Juicea. Klopeš na nesprávne dvere. Neviem, kto je Juice, ale ak chodí s tebou, tak pochybujem, že by som mala záujem. Myslíš, že mi ho ukradneš, lebo ste obaja rebeli a počúvate tú istú hlúpu hudbu? Asi by si sa mala pozrieť do zrkadla. Čo tým chceš povedať? Máš na tvári pavúka. Mojej hudbe vy nemôžete rozumieť. Ešte nikdy ma nikto takto neponížil. Zdá sa, že naozaj netušila, kto je Juice. Čak je to iba nedorozumenie. Musíme ju A špehovať. pristihnúť ich spolu. Čo je to za miesto? To sú katakomby Monster High. Na nich postavili našu školu. Št, ticho. Cleo, čo tu dole robíš? Prekvapený? Sledovali sme teba a tvoju novú priateľku Operetu. Tvoj miláčik. Môj čo? Nie, je to úplne inak. Je to trochu trápne, ale bol môj miláčik Smokey. Bol to prvé, čo som na svete ľúbil a prvé, čo som zničil. Dnes máme výročie. Bol som ešte chlapec a neovládal som svoju moc. A chudák Smokey sa chcel iba hrať. Na výročie má kliatba pominúť. Akurát neviem, na ktoré. A kytica? Palina dračia, jeho obľúbená. Prepáč, ak som sa správal čudne. Ospravedlnenie príjmam. Bolo to tak. Možno by si sa mala ty ospravedlniť operete? To si radšej podpálim frizúru. Okrem toho, tej príšerke neverím.